Takže čaute, ja som Kirta, vítam vás u ďalšieho prázdninového dielu z hry Minecraft, čo bude trvať celé prázdniny, táto hra, misia na tomto svete. No a stojím práve pred novo dokončeným skladom. Rozmýšľam, že... No, nevadí. No, začal som trošku staviať. Tu som si robil už nejaké PC na tento level, aby som mal. Potom si urobím aj stroj na to, lebo teraz som sklad zatiaľ robil. Dobre, to je nahoru, dobre. Takže takto vyzerá môj sklad. Myslel som si, že bude veľký, ale ešte sa stalo taká vec, že sa mi zdá malý, že či možno ešte ho nebudeme predĺžovať. Sice, že sú tu dva miesta, ale chcem urobiť, že prírodné veci, ale prírodné veci je aj toto. No, tak to už neviem, ako to bude. Možno to ešte nejak vymením. Dobre, diamanty mám ešte C4, jeden smaragd. Čertovacú kriču máme efektívnu späťku. A CDčko máme C4, 18, 13. Ďalej tu máme krompáč. Akože berte si, že už som aj nejaké brnenie robil z tých diamantov, čo som našiel. 24 diamantov, z toho máme 2, 5, 8, 9 diamantov. Ďalších, no a už to akože diamantov nič nie. Akože krompáč si teraz sem zainčantoval, už mám level 24. Takto nejak môj sklad vyzerá. Ešte nie je dokončený, no ale ja si myslím, že vyzerá celkom slušne. Ako moje celé mesto. Rozmýšľam, že tu asi tieto pressure platey nedám. A tieto dvere nechám takto otvorené. Lebo aj tak, keď zombie tu príde, tak čo urobí mi? Nič mi neurobí. Lebo tu sú ešte železné dvere. Tak dobre, tu mám niekde toto, áno, pamätám si to. Včera som to iba dokončil, ale pamätám si to, čo som akože tu postavil. Takže dvere tu úplne nemôžem zatvárať. No tak ten les som tu už často vyrúbal, len nechápem prečo sú tu samé creeper stromy. No to nemôžem uveriť. Prídem a hen creeper strom a to som ich pritom nesadil. No a som si ešte robil aj miny, naťaženie diáčov, akože tamto nie sú zlé, mám aj nejaký pickaxe, našťastie dvojku. No ale nie sú zlé, ale toho tam treba kopať, dokým nájdem aspoň tie diamanty. Včera som kopal 2 chodby dlhé 100 kociek a našiel som pritom iba neviem koľko presne kociek, ale s týmto keď som rozbil, tak som mal 8 diamantov. Bude tu krásne mesto dlhé, až za tou horou, všetko tu bude využité. Tak ja sa na to už dosť teším. Cez prázdniny budem každý deň vydávať videjko, každý boží deň. A keď sa stane, že keď nevydám, tak na ďalší deň budú 2. Chcem si ešte aktivovať bandicam. Zase to niečo stojí, webku si chcem kúpiť. Ďalšie peniaze. Teraz veľa peniazí rozbijem. Dobre, budem natáčať cez prázdniny aj FIFU 2014. Len chcel som sa ju naučiť ešte hrať prvé. A tak, akože ja, nie že by som natáčal a prehrával by som, takže to by sa mi vôbec nepáčilo. Tak som musel trošku pocvičiť, ale mi sa zdá, že za 2 týždne som to zvládol. No a saplingy kde sú? Dobre. Už som si myslel, že saplingy nie sú. Ako nie, že ich mám málo. Tak. Koľko máme to? 28. Mám tam byť možno aj stack, a nie 28 toho drievka. Dobre, myslím, že bude stačiť. Dúfam. Tak. Tu mám nejaké jabko. Tak, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tu strom.
A tu už to je jedno, ako to je blízko. Tak nejak, takto si porozsádzame zatiaľ. Dobre. A ešte tu treba svetlo. Som nejaký moc rýchly. No, cívole. Dáme sa nejaké torčky. Tu už nejaké sú, ale tu nie sú zase. Vlastne som dal 2. Prečo mi to takto robí? A je noc. Tak. Bože. Ne. Si ma trafil. Volaj. No a teraz super. Zdrhaj pred idiotmi. A ide za nami osadniť. No nevadí, utečieme pred ním, utečieme. Trošku som vás osral, ale to nevadí. Tak, ja si utečím. Krásne. Tady to. Tak. A nado mnou je ten zombík. No, som si myslel, že ma zabije. Tak to seriem, dám si tu veci. Vyspím sa a pôjdem ďalej. Tak. Tu som si všetko vybral. Bože, ide od dvere. Dobre, preskáčame cez to. Ne, creeper. Len mi tu nevybuchni. Keď nevybuchneš, nechám ťa žiť. A, škoda. Nechal by som ťa žiť, keby si nevybuchol. Takže akože si môžete všimnúť, tam cestovať nové miny na diamanty. No ešte neviem presne, či na diamanty, ale to sa uvidí. Tak, máme 25. level. Tak, ale tieto dvere, necháme ho otvorené. Budeme tu stavať kovárnu, hostinec, kostol, knižky, drevo. Už sa tu hodí drevo, máme ho málo. Fakt ho máme málo, lovec, tak to nevadí. Ja by som chcel si enchantovať ten krompáč. Lenže. Nemám ešte level. Takže budem asi miniť. A uvidíme, ako to dopadne. Len ešte si chcem niečo. Chcel som si ešte niečo urobiť. Meč som si chcel urobiť. Sekru nie. A mám ešte lopatu, efektívnosť jednotku, ale to nevadí. No, lenže počkajte. Meč, stačí mi jedna palička. Akurát jedna palička. Akože chcel som tu, že tieto točky tu nám sem nebudú. Ako nespalmovali sa mi tu zombíky, lebo je to dosť osvetlené. Ale keď som prišiel, bol tu iba jeden jediný koslivec, ktorý, keď pohlasím tieto, tak akurát medzi týmto, tu je tma. Tak sa spalnul tu. No, takže som tu musel osvetliť, ale rozmýšľam ešte, či to takto ostane, alebo nejak to zmením. Tak. Železa už máme niečo toľko, zlato niečo toľko, ešte tu sme v pekle neboli, takže neviem, ako to je. No a v ďalšom dieli uvidíme, či budeme maniť, alebo čo robiť, ešte dopredu neviem. Chcem si aktivovať ten bandikam a bude to vtedy najlepšie. Dobre, takže čaute.